Je veľkonočný zelený štvrtok 28. marca. Vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. Pátranie po dvojročnom nezvestnom dievčatku Danke Iličovej z Banského Poľa pri Bore pokračuje už tretí deň. Prehľadané bolo okolie v rozlohe 10 km štvorcových. Polícia preveruje mobily oboch rodičov, aby sa preskúmalo, s kým boli v kontakte v čase, keď dieťa zmizlo. Vypočúva aj ľudí, ktorí v tom čase sa nachádzali v blízkosti miesta, aby neunikol žiaden detail, ktorý môže viesť k posunu pri pátraní. Danka Iličová sa stratila v pondelok okolo 13:45. Na sebe mala oblečenú olivovo-zelenú vetrovku, fialové nohavice a čierne tenisky. Má hnedé oči, hnedé vlasy, ktoré mala zopnuté v cope a je vysoká 85 cm. V pondelok bol kvôli tomuto prípadu po prvýkrát v Srbsku aktivovaný systém Pronadime, vo svete známy ako Amber Alert, aby bola celá krajina informovaná o pátraní po nezvestnom dieťati. Akékoľvek informácie, ktoré môžu pomôcť pri pátraní, nahláste na číslo polície 192. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić dnes obišiel práce na rekonštrukcii a modernizácii železnice vedúcej z Nišu do Dimitrovgrada v časti Pirot-Sukovo. Práca na obnove medzinárodnej železničnej trate začala koncom minulého roka. Ide o celkovú dĺžku 86 km a ako zverejnil Vučić, od Európskej únie na to dostaneme viac peňazí, než bolo pôvodne plánované. A to okolo 430 miliónov eur, z čoho vyše 108 miliónov sa použije na železnicu a ostatné prostriedky na vybudovanie obchádzkovej cesty okolo Nišu. Pôvodná železnica bola postavená v roku 1886, 10 ročia nebola opravovaná, preto v niektorých úsekoch mohli vlaky ísť rýchlosťou len 30 km za hodinu. Po novej trati vlaky z Belehradu do Nišu prídu za 2 hodiny a 10 minút. V zhromaždení Srbska sa dnes skončili konzultácie o zástupcoch predsedov pracovných telies. Opäť sa tu neukázali predstavitelia koalície Srbsko proti násiliu a koalície NADA. Dohoda o zástupcoch bola dosiahnutá. Zasadnutie viedla predsednička parlamentu Ana Brnabičová, ktorá viackrát vyhlásila, že je otvorená pre dialóg so všetkými poslaneckými klubmi. Už počas budúceho týždňa je v pláne zvolať výbory, aby začali s prácou. Vo vláde Srbska bolo dnes podpísané memorandum o spolupráci s cieľom integrácie systému elektronickej platby cestného mýta medzi Srbskom a Bosnou a Hercegovinou. Pri podpisovaní boli prítomní minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič, riaditeľ podniku Putevi Srbie Zoran Drobňak, riaditeľka podniku Auto Putevi Republike Srbske Nedeľka Čuričová a riaditeľ podniku Autoceste Federácie Bosnej a Hercegovine Denis Lasič. Po podpísaní memoranda minister Vesič vyhlásil, že nejde o tak finančne náročný projekt, ako sú napríklad výstavba ciest alebo železníc, ale významne obrovský, pretože poukazuje na integráciu v regióne, čo uľahčí život občanom ako v Bosne a Hercegovine, tak aj v Srbsku. Ďalej sa plánuje aj spoločná integrovaná platba cestného mýta s Čiernou horou, potom s Chorvátskom a v júni aj s Gréckom. Príslušníci ministerstva vnútra v Prokupli chytili 30-ročného D.J., ktorý pochádza z okolia Starej Pazovy, a zatkli ho kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu vyvolávania všeobecného nebezpečenstva. Je podozrivý, že včera večer do jedného lokálu v Prokupli vhodil tzv. Molotovov koktejl a potom sa pokúsil utiecť, ale polícia ho rýchlo dostihla a chytila. Zranený nebol nikto a D.J. bol zadržaný na 48 hodín, pričom ho čaká výsluch na základnom verejnom súde v Prokupli. Verejná výzva na podávanie žiadosti na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti narodené v termíne od apríla do decembra 2023 sa predlžuje do 1. apríla. Formulár na prihlásenie si občania môžu prevziať priamo v priestoroch obecnej správy obce Stará Pazova alebo sa dá stiahnuť z oficiálnej webovej stránky obce Stará Pazova.
V stredisku sociálnej práce v klube denného pobytu sa konalo dnes stretnutie, ktorého témou bol vplyv médií na odborných pracovníkov v oblasti sociálnej ochrany. Väčšina občanov nemá priamu skúsenosť s pracovníkmi sociálnej práce, ale obraz o tejto profesii majú najmä na základe informácií z médií. Cieľom tohto stretnutia bolo zvýšiť kvalitu informovania verejnosti o činnosti strediska sociálnej práce, o právach, opatreniach a službách sociálnej ochrany pre rôzne skupiny občanov. Na stretnutí sa zúčastnili predstavitelia stredísk sociálnej práce z Irigu, Pečiniec, Indie, Sriemskej Mitrovice, Šídu a tiež predstavitelia Pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Včera podvečer v Svetový deň divadla sa v divadelnej sále konala premiéra predstavenia Veveričky, ktoré nacvičili žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pod vedením dvoch svojich profesorov, režisérov Ivana Ječmena a Alexandra Materáka. Dej predstavenia sa začína v parku kúpeľného mesta, do ktorého príde lesná veverička Verona a stretáva sa tu s mestskými veveričkami, ktoré Veronu vnímajú najprv ako votrelkyňu. Keď sa počasie ochladí a prichádza jeseň, v kúpeľoch je čoraz menej ľudí a tu vznikajú pre veveričky problémy, ktoré treba spoločne riešiť. V hlavnej úlohe sa predstavila úosmačka Mária Grbičová a v predstavení si zahralo ďalších 15 žiakov. S výsledkom sú spokojní v tom zmysle, že za deti, ohľadom na to, že prakticky pol súboru sú debutanti, za nich je to naozaj dosť veľký problém zastať si pred obecenstvom. Jedno je hrať pred prázdnou sálou na nejaké probe, napríklad v škole, celkom druhá rozprávka, ak máte 200 alebo možno 300 ľudí. Takže ohľadom na to, že sa nestala nejaká väčšia chyba, že sa to dopadlo ako jeden, mohlo by sa povedať, harmonický celok, my sme veľmi spokojní, lebo to je ten základný krok, na ktorý sa potom budujú všetky ostatné kroky ďalej. Pozvánka na promóciu knihy v Novej Pazove. Knižnica Petar Petrovič Negoš v piatok, teda zajtra, organizuje promóciu publikácie psychiatra a psychoterapeuta doktora Alexandra Misojčiča. Autor tu predstaví dve svoje knihy, Grad psychobiografia cára Dušana a druhý titul Psychobiografia Živojina Mišiča. Moderátorkou literárneho večierka bude Liliana Sekimičová. Podujatie začína zajtra v Novopazovskej knižnici o 19. hodine. Volejbalistky jednoty zajtra hrajú revanš zápas s Novobánovčankami v rámci štvrťfinále play-offa Superligy Srbska. Zápas začína o 17. hodine v hale Park v Starej Pazove. Veľký piatok v Starej Pazove bude polooblačný, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Teploty od 11 až po 24 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne z juhu a juhovýchodu. A ešte krátka meninová rubrika. Vo Vojvodine majú meniny dnes Soňa a Rastislava, zajtra Miroslav a Sabína. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia a želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.